Muchu objavili náhodne pri realizácii jednej diplomovej práce a chytili ju do pivnej pasce v areáli univerzity, ktorý slúži na vedecké účely. Všetko sme to dali pod mikroskop, ono to vyzeralo takto. A hodiny, ba priam až týždne sme to všetko triedili a spomedzi takejto vzorky sme vybrali tých pár exemplárov tých much. Najprv identifikovali samca a až potom samičku. K nám pravdepodobne doletela z Maďarska, má len niekoľko milimetrov. Podobá sa na naše octové mušky. Je to druh, ktorý pochádza z Ázie, nekontrolovane sa šíri po celom svete. Do Európy sa dostal približne pred 10 rokmi, najskôr do Španielska, Talianska. Odtadiaľ sa šíri smerom na sever. Jej domovina je Japonsko. Do Európy sa dostala buď s nákladom ovocia alebo v dovezenej rastline. Jej výskyt v okolí Prešova vedcov prekvapil. Takýto hmyz sa tu doteraz neobjavil. Známy je zatiaľ na juhu republiky. Pri priaznivom vetre preletí mucha za život aj viac ako 100 kilometrov. Preto by sa mali mať na pozore veľkí ovocinári, ale aj menší pestovatelia obľúbeného a dostupného ovocia už aj na severe krajiny. Ovocie začne hniť v bode penetrácie, čiže tam, kde tá samička nakladla vajíčka, potom sa tam pomnožia larvy, ktoré začnú to ovocie konzumovať. Čiže sa skoro kazí, je v úvodzovkách červivá. Objavený škodca sa šíri po svete nekontrolovateľne a rovnako rýchlo sa aj rozmnožuje. Vedci poznajú dôvody a nie je to len oteplovanie. V prvom rade zmena klímy, ale aj v druhom rade ideme do nejakého obchodu a kúpim si ovocie, ktoré v podstate zo takmer všetkých kontinentov. Aj tu je veľký problém, že sa to celé mieša. Nie len potraviny, ale aj patogény. Jednak invázne organizmy, jednak ich parazity, jednak choroby, ktoré majú na tele. Zastaviť tento nebezpečný a invázny hmyz či eliminovať jeho výskyt môžu štandardné postreky, ale aj niektoré éterické oleje získavané z rastlín. V Prešove na univerzite nastražili pre hmyz rôzne pasce vrátane tej, kde bolo hnijúce meso. Mucha Drosophila suzuki sa však chytila len do tej, kde ako návnadu použili pivo. Diana Murdziková, RTVS.